milosti a tak. Nájsť preto je nový domov. O tvoju dceru sa postarám ja osobne. Zaklopem ti na dvere, Lucy. A nebudeš to čakať. To bolo všetko. A potom som odišiel. Čo sa stalo večer v chvíli? Keď ste sa tam vrátili. Nevrátil som sa tam. Nenávidím klamárov. Niečo pre vás má. Neboli to nejaké otáčky, ale pozrite sa sem. Williams? Kto je to? Philip Williams. V čase vraždy mal 16 rokov. Robil v inej škole. Mal sprváčiť výručné práce. Robil im zvonkovky. Philip Williams? Detektívy Rašová a Valens. Vražný podvod. Čakal som, kedy prídete. Zavrite ma hneď, alebo môžem dokončiť hru. Myslíte si, že vás zavrieme? Vražda prvého, druhého stupňa, pokus o vraždu, vyberte si. Končí to vždy rovnako. Zabili ste to ju, Filip. Vyzerám na to však. Čo ten telefonát? Keď ste nevinní, prečo ste sa neprihlásili? Černoch uteká od mŕtvoly bielej ženy a dieťaťa. Mohol som? Čo sa vám stalo, Filip? Skvelý žiak, vyznamenania, umelec. Potom umrie tvoja Milesová A skončí titul. Na dne sveta. Čo sa vtedy stalo? Prečo ste tak? Zvyšky. V pizzerii to vyhadzovali. Tak, som ich z času na čas to i priniesol. Aj vtedy som tam išiel. Rózina izba mala rozkopnuté dvere.